Ty máš super knižku. No, bude. Toto je pre tata. Dúfam, že to stále Počkaj, ideme ešte tuto pozerať. Pozrite, toto je pre Lenku. To je predanka. A ty nemôžeš mať všetko také. Tam je písané. To je Ajsan. One for you. Počkaj, musíme prečítať. Tuto je pre mňa. Joj, to je... Toto je pre babku. Chytajte. Pozri, a ja mám. Toto je pre tetinu. Kukým Dano už niečo nese ven. Ty máš super knižku. Počkajte, Danko, to daj tatovi. Toto neviem, toto není identifikované. To je tatovi. Tatovi. Detkovi. Detkovi, no. Toto deduškovi zanes. Rozbalme. Mám od mechaniky. A ešte jedna by tam mala byť. Prečo dva odoly? Áno, toto je, že Martinko a Danielko, toto máte spoločný. Pôjdeme rozbaliť ešte. To je tvoja, to je spoločný. Toto je... Ale táto knižka je moja. Táto knižka je moja, to je super moja knižka. Super tvoja knižka. A toto je pre Danka. Dano ich dáva všetky spátky. Asi nestojí. Ja som si našla super knižku. To je babke. Ja som on doprotený pri neba. Toto by malo byť spoločné. Jej, Jej, Hen tak napísal pozrite. vzadu, neviem, čo je tam.